Čaute, toto je moje prvé video z hry Growtopia. Budem natáčať Growtopiu, Minecraft, Hello Reach a Plants vs Zombies na Xbox. Takže zapneme sa. Tak. Dobre. Takže takto ja vyzerám. Takto ja vyzerám. A toto tu vedľa mňa je môj brat. No, tento, že som práve zabil. Toto je môj mini shop. No ja teraz začínam, tak tu mám ako keby takú farmu. Tu idem, tu je môj dom. Tu je búda, zatiaľ tam nie je zviera alebo nič. A tu je ako keby les, to som sám postavil. No, jak som už povedala, toto je môj brat. Počkaj, stoj. Toto tu. Dobre. Čakaj. Tak. No a dneska čo by sme také robili, Iggy? Zabírali. Iggy. Takže počkaj, ja sa idem pozrieť. Urobíme nejaký park. Napríklad poďme na ideme na Sink Jump. To Sink znamená, že to je ako moja kvalita. Čakaj, to je ako moja kvalita. A tu. Takže tu vpravo mám Easy. Tu mám normál, tá je to. A v týchto dverách mám hard. Takže si na nich dáme. No a keď tu bude viac ľudí, tak to bude ťažšie, ale teraz, lebo oni to budú aj tak podkopávať, ale teraz je to takto ľahké, lebo som tu iba ja. No tak, čakaj, týmto. A toto. Čakaj. Týmto a toto sa dáva, že sa zabiješ a prídeš sem. To predtým, to čo som bol, to bol môj dom, toto je môj keby skákací svet a teraz kde by sme išli. Dajme tomu poďme napríklad za moju tráva farmu. Volá sa tiež Sink. Farma Trava. Tak ideme tam. Toto je ako inventár. Dá sa toto je polička, ale dá sa zväčšiť tým, že ho potiahnete takto hore. Že ho potiahnete takto hore. Ja ho mám takýto veľký. No a teraz si zoberiem hlinu. Stiahnem to dole. Vykop mi to. Tak. A dáme sem hlinu. Dobre. Ďakujem. No tak toto je ako moja farma. No a toto.
alebo toto. Tak to je ten najmenší zámok, ktorý sa dá zamknúť 10 blokov, takže v skutočnosti ako keby 10 metrov. Ako keby... No Igorka sa tu samozrejme hral. Potom je Big Lock, ten vám ukážem. Ten mám tiež na tej skákačke. Ono to je ako stlačiť už diamanty alebo také ešte jedno políčko a v inventári a ukáže sa vám túto shop. Dáme to dole. A tuto, jak sú tie locks and stuff, tak najprv je Smálok, to je ako malý zámok. Ten je tuto a ten je 50 diamantov, 10 blokov. Tento veľký ako keby zámok Big Lock, tak ten je za 200 diamantov a 48 blokov. Tento je Huglok, to je ako keby mestový zámok a ten stojí 500 diamantov a 200 blokov. A potom je Vol, ktorý je tuto v pozadí, stojí až 2000 a celý svet vám zamkne. No a tak ďalej je tu tento striekač, ten je ten stojí 200 diamantov a máte ich 5 a je na to, aby vyrástli ako tie stromčeky rýchlejšie. Tu máte potom väčší inventár o 10 tých blokov. Najprv stojí 100, potom 200, potom 500. Ja teraz kúpim za 500 možno. A potom sú tu všelijaké bloky, toto je ešte lepší sprej. A tak. No a táto vec, to je, že môžete tie biele dvere, čo sú ako najvzácnejšie z tých dverí, tak môžete ich presunúť hociaké miesto a stojí 5000. A ešte som tu nemal, takže neviem, či je to nekonečné alebo nie. Tak teraz dáme back. No a tu máte všelijaké v tomto, že tu máte ako vždycky, že kúpiť si diamanty za peniaze. Tu potom máte špeciálku dňa. Potom je, toto je tiež nová vec, aj toto. No potom máte to sú také peky za 5000, 3500, no 500. Potom sú tie zámky, potom je pozadie 10 000, 15 000, 15 000, 15 000. Ešte je tam viac, ale to sa mi teraz nechce ukazovať. No a potom sú tie zvieratka na auta. Je ich tu viac. A vlastne, toto je vysielačka ako na ducha. No, že bude viac. A toto je Spade Growtoket, to je za Growtokety, ktoré sú strašne vzácne. Takže 10x stojí takýto elixír, Expert Potion, ten neviem, čo robí. 30x stojí tento blok. 50 je konočné pozadie, 60 ten Spike Jusky, neviem, jak sa to vyslovuje. To je, že proti zombíkov, že keď si zombík, tak dá si to a už si normálny. Toto je časť takého robota, ktorý stojí 3000 volo, keď ho už máš celého. Toto je taký plášť, ktorý zanecháva diamanty. Také oči za 100. Ktoré strieľajú blesky. Ten plášť bol za 90. Potom je toto neviem čo je, asi 125. Potom je
No takéto ako ryby, že sú na tebe 150, mačka 180, zlatý krompáč 200 a pes 200. Kde som? Tak a to je všetko z tohto videa. Niekto sem prišiel, áno, môj kamoš. A čaute. Iggy, čaute.